Śpiewaj! Už teraz nemáš odvahu, čo? No prečo mňa kamerujú? Že si ma tu nechá na pamiatku. Kade, jak si pekná. Ako od prírody. Po mamičke. Tak ani to nemôže byť veľmi pekná, čo? To aj nebolo. Katarina, to je to bezárne. Prosím ťa. Čus. Šúsal. Boli tam níkame. Nerob mi tam. Mala som tu zámok. Kde si? Ticho, bude? Dali pána! Daj, chceš modeling? Nechceš? Takto vyzerajú Slováčky na Triesko. Ľudia sa zabávať. My, abstinentky. David, no viem, že ma miluješ, ale nemusí ma stále načatať. Máme modrú prechňa? Načatať. Máme modrú prechňa, sorry. Včera večer, v sobotu, keď som nemal robotu. Ako vstávať? Ja vstávať? Neviem, keď to niekto poprečíte večer ešte? Tam to piče chodím. Ale Pavuška, čo máš? Tam choď Vieru na tam. Víš, jaký Pavuk tam je? Až ako žije.